Na Slovakia Realita 3. Je krásne vidieť, konečne, hovorím konečne, niekto okrem miesta pre partnerov napísal a nacapil na tú kapotu, že ďakujeme našim rodinám, veľký potlesk, lebo toto sú chlapi, ktorí si vážia svoje rodiny. Máte nejaké prianie, čo sa počasia týka? Nie, hlavne. Teraz to bolo myslené na koho? Na vás, alebo na toto? Na všetkých troch. Tatry som chcel ísť, tak sme tu prišli a uvidíme, čo bude. Rýchlosti sú ťažké, ale dúfam, že sme spravili všetko preto, aby sme to zvládli.
14, posádka Marek Pazderák v rukách, len tak pre nič za nič, sú vaše. Takže veľká gratulácia, ďakujeme. A je to pre nás veľmi ťažký pretek. Nedarilo sa nám od začiatku. Tak akože na 11. mieste není to zlé miesto pre nás, takže aj v triede sme tretí, takže ja si nemyslím, že to je neúspech, ale človek stále čaká od pretekov viac, viac, viac. Uvidíme ďalej.